Životný štýl je to, ako žijeme, čo jeme a pijeme, koľko pracujeme, kedy cvičíme, koľko odpočívame, ako rozmýšľame a aké máme vzťahy. Povieme si, ako všetky tieto faktory ovplyvňujú naše zdravie. V jednotlivých častiach seriálu o zdravom životnom štýle si povieme, ktoré naše návyky sú pre nás výhodné, ale aj ako naštartovať také zmeny v živote, ktoré zlepšia našu celkovú pohodu bez ohľadu na to, aký je náš terajší zdravotný stav. Každý z nás je neopakovateľný jedinec s vlastnou životnou filozofiou. Niekto pasívne vkladá svoj osud do rúk Božích, iný ho aktívne chce formovať. Zdravie je prioritou každého človeka. Dedičnosť nedokážeme zmeniť, ale ovplyvniť ju môžeme aj tým, ako sa správame. Ponúkneme vám praktické návody, ako zlepšiť kvalitu svojho života a aj najnovšie vedecké poznatky o tom, ako si udržať zdravie a predchádzať chorobám. Sprostredkujeme vám jednoduché a praktické rady skúsených odborníkov na cvičenie, výživu, prírodnú liečbu, zvládanie stresu a duchovnú oblasť. Postupne sa naučíme, ako žiť zdravo a aktívne a ako úspešne regenerovať svoj organizmus. Zistíme, že aj závažné ochorenia, ako je cukrovka či problémy srdcovo-cievne, sa zmiernia. Napriek tomu vám odporúčame, ak ste pod stálym lekárskym dozorom a pravidelne užívate lieky, konzultujte zmeny vo výžive a telesných aktivitách so svojím ošetrujúcim lekárom. Budeme naozaj radi, ak vás zaujmeme a príjmete naše rady. Počas 12 častí seriálu sa naučíte, ako ozaj byť fit. Doktor Zeno Charles Marcel nám teraz povie, ako zdravotný stav a životný štýl spolu súvisia. Rôzni ľudia ho ponímajú rôzne. Svoj život. Ako žijú. Životný štýl je vlastne súhrnom nášho spôsobu života a našich životných návykov, ktoré teda môžeme meniť. Toto sú oblasti, ktoré môžeme výrazne ovplyvniť. Životný štýl totiž nie je len niekoľko aspektov. Je odrazom celej komplexnej osobnosti. Spomínala som pizzu. Nebolo by ohromné nahradiť syrovú jej zdravou nízkotučnou obmenou? Ozaj nie je nič jednoduchšie. Na pizzu použijeme nízkotučné, celozrné cesto, vytvára perfektnú kôrku. Základ tvorí vaša obľúbená omáčka. Buď kúpená v obchode, alebo si ľahko urobíte aj vlastnú. A dobre ju rozotriete. Keby ste len mohli cítiť to, čo ja. Celé prípadne dochutíme rôznym korením. Uvidíte, chutí vynikajúco. Pridáme aj zo pár čiernych olív, kúsky paradajok a celé to posypeme talianskou bylinkovou zmesou, ktorá to dochutí. A tu je už hotová, upečená v rúre. Uvidíte, ako si vaša rodina pochutná na celozrnej a veľmi zdravej pice. Zvýšte príjem ovocia a zeleniny na 5 porcií denne. Medzi jedlami pite iba vodu. Vyhýbajte sa mäsitým jedlám. Ak ste veriaci, modlite sa, aby ste sa rozhodovali správne. Riadte sa týmito radami a zistíte, že získate veľa novej energie.